Vítame vás vo svete Minecraftu. Teraz v tomto videu vás naučíme, čo môžete robiť s hájmi. Najskôr si musíte nájsť dedinu a môžete s nimi obchodovať. Pozrite sa. Tento chce 15 pavúčich vlákien a za to vám dá 1 emerald. Pozrite sa ďalej, stlačíte šípku. On chce teraz za 19 uhlia vám dá 1 emerald. Za 6 rýb a 1 emerald vám dá 6 rýb. Teraz je koniec a môžeme sa pozrieť do ich domčekov. Možno tam niečo budú mať. Najlepšie s hájmi sa skamarátiť a ak im budete brať veci alebo ničiť domy, tak sa na vás naštvú a odídu. To som zistil v minulej mape, ktorej som mal kreatívny mód. Teraz vám však ukážem, ako s hájmi môžete byť kamaráti a spolupracovať. Tuto som sa zabýval, dal som si sem výrobný stolík a postiel. Teraz sa pozrieme hore. Nevieme, kto tu dal, ale ideme sa pozrieť ďalej. Toto je celá dedina. A tuto majú studňu a ostatné veci. Toto je studňa, kde ak skočíte, asi sa už ťažko dostanete von, ak nemáte samozrejme nejakú kocku. Teraz vám ukážem, ako s hájmi môžete obchodovať. Každý háj má niečo iné chce a dá vám za to úplne niečo iné. Tento vám dá za 22 vlny, vám dá 1 emerald. Za 4 emeraldy vám dá nožnice. To je všetko. Môžeme sa pozrieť nad ďalším hájom. Tento chce 21 vlny a dá nám za to 1 emerald. Chce 4 emeraldy a dá nám za to nožnice. Tento chce za 18 vlny, dá nám 1 emerald. 3 emeraldy a dá nám nožnice. Väčšinou majú podobné názory. Každý chce asi väčšinou podobné veci. Lebo sú to dedinčania a môžete im, ak sa s nimi skamarátite, to, že im nebudete robiť zle, im to nebude vadiť, keď im budete kosiť trávu, lebo môžete si zobrať od nich. To aj môže s nimi obchodovať. Ak sú nahnevaní, tak nemôžete s nimi obchodovať. Lebo sú nahnevaní a vám nechcú nič dať. A nechcú ani od vás niečo dať, lebo si myslia, že to bude nejaká zlá vec. A asi už s vami nebudú a odídu z dediny. Dobrá správa je však to, keď nájdete dedinu, máte veľké šťastie. Pretože nemusíte si postaviť ani dom, ani pole a nemusíte sa starať o jedlo, lebo tu máte všetko, čo potrebujete. Dovidenia. V ďalšej časti bude ostatné veci o tejto dedine.